Zimný štadión v Nitre hostil v utorok 7. novembra tradičný hokejový duel dvoch nitrianskych univerzít. Hráči UKF na ľad nastupovali s cieľom nadviazať na minuloročné víťazstvo, priebeh zápasu sa však nevyvíjal podľa ich predstav. Študenti UKF tak mohli nájsť útechu v sprievodnom programe a zaujímavých súťažiach. SPU stretnutie ovládla a zaknihovala víťazstvo v pomere 5-0.